Tak teraz vám chcem predstaviť niekoho, koho články možno čítate, ale nejak ste si ho nespojili s nejakou tvárou a toto je tá tvár, toto je Soňa Kolcunová. Čau, Soňa. Ahoj. Soňa, ako sa ti robí táto práca? Baví ťa? Baví ma, je to nová skúsenosť, je to niečo, čo som doposiaľ nemala možnosť zažiť. Aj dnes to bola moja prvá súťaž, takže som veľmi rada za túto možnosť, že môžem vlastne pre East Labs pracovať. Čo chceš robiť v budúcnosti? Žurnalistika, určite. A ako sa ti páči fitness a kulturistika a táto oblasť? Doteraz som s ňou nemala také veľké skúsenosti, vlastne až teraz pri práci pre East Labs som mala možnosť nahliadnúť do tohto sveta a je to zaujímavé, je to niečo nové. Nie je to celkom môj obor, ale vytváram si na to taký vlastný názor a som rada, že mám možnosť takto aj v inej oblasti sa trošku porozhliadať. Ty si hovorila, že si začínaš vytvárať nejaký názor a ja chcem vedieť, aký máš názor na celú tú prípravu, na tie diety dievčat, na to, ako cvičia, keď to všetko počúvaš o tých dehydratáciách. Čo to v tebe vyvoláva? Aké pocity? Je to náročné a určite to nie je pre každého. Je to šport, ktorý naozaj dievča si musí povedať, že to bude stať za to a musí mať neskutočne pevnú vôľu a ja všetky tie dievčatá, ktoré to sú schopné absolvovať, veľmi obdivujem, pretože si myslím, že ja sama by som to nezvládla. Ja si myslím, že by si to zvládla. Ja viem, že ty sa aj snažíš zdravo stravovať. Inšpirovalo ťa k tomu práve to fitness, alebo si to robila už predtým? Nejako som tak k tomu vedená vlastne od malička, takže zdravá strava mi nie je tak celkom cudzia. Ja viem, že ty si aj športovkyňa. Aká športovkyňa si? Atletka, ak to tak môžem nazvať. Atletka, presne povedz, že v čom si atletka, lebo aj my sa nazývame atleti, ale povedz, teda, čo to je ten atlet v pravom zmysle slova? Tak atletika v zmysle slova hodoštepom a to je také vlastne hlavné a potom ešte tie všetky vrhačské disciplíny okolo toho. Kde to nacvičuješ? Tu vo Vranove, keďže som z Vranova a za klub vlastne Emeška súťažíme. Hádžeš oštepom aj doma? No, keďže máme ihrisko, tak vlastne za oknami, takže skoro aj doma. Stalo sa, že si do niekoho hodila oštepom? Našťastie nie, ale nebolo to od toho ďaleko. Ok, Soňa, díky veľmi pekne za rozhovor. Prajem ti veľa šťastia. Aj v blízkej budúcnosti, aj v ďalekej budúcnosti. Takže ešte raz, toto bola Soňa Kolcunová, ja som Saskia Cakoci za tým East Labs. Boli sme vo Vranove na Topľov na Amix Patriot Cup. Pekný deň. Čaute.